Vítajte pri tomto videu. Dneska si zahrám Hello Neighbor. Už sa nám to načítava. No a ešte musíte dať like a odber. Toto prvé video sa mi trochu nepodarilo na tom začiatok, ale nevadí. No a to je naša krabica. A baby. Hop. Šmarie, to mám na hlas. Na hlas jak pes. A nič. Asi nebudem. Tá hudba je nahlas na moje slúchatka. To vôbec nevadí, ale mne to vadí. Víš, ten zvuk toho dažníka je tiež nahlas. Tak, asi to musím dať trošku tichšie. Počkajte. Už som späť. Mám mikrofón. Už som späť. Toto neviem, či budem potrebovať, ale dažník, hej. Idem nájsť nové veci. A idem nájsť aj suseda, čo robí teraz. Čo robí náš susedko? To je môj počítač, to je všetko. A to je moja špajzátelka. Chcem susedovi poslať lístok. Hop. A idem. A radšej idem do jeho domu. To by som nemohol. No len to môžem. Prilákam ho. Vyberám si niečo z chladničky. Pozrite sa, ako mám napchatú chladničku hovadín. To je všetko. Sused má veľa hovadín než ja, ale ja mám ešte jednu hovadinu. To by sa mne nehodila, tu si dám vankúš. A táto kniha nám stačí rozbiť okienko. Susedko. Aha, sused. Pripravený?
Fuj? Ty sa bojíš. Ja sa nebojím. Ja sa ťa nebojím, sused, ja sa ťa nebojím. Dun dun dun. Hudba nejde. Idem za ním. Ja mám nápad, keď pôjde okolo tej záhrady, tak ja pôjdem do jeho domu. Tak počkáme. Špekuluje sused, fake pes. Skúsim ho... mám nápad, jak to robil len ten jeden youtuber. Jak to robil ten Tom, alebo jak sa volá, ten youtuber, tak on to normálne obišiel tú chalupu. No, vyskúšam to, ale neviem, či sa mi to podarí. Ježišmaria, kde som to aj vyhodil. Nič. Zoberiem si druhú knihu a začnú nebudem kvôli tomu vymýšľať. Rozbijem toto okno, toto je asi pri pakanie. Hop! Hop! Buch! Čo je, sused? Chcel si rozbiť okno. Máš rozbité. Toto je potrebujem. Tun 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 tun. Tududun. Aj dažník potrebujem. Navdem sa. Idem variť. Nič. Berem si veci. 1 a 2. 2, 2, 2. 3, 3, 3. Susedko, poď. Obiehame. Dobre, zabral som sa. Bomba. Ježišmaria. Pane Bože, jak som vysoko, jak pes. Jak ma dostaneš? Jak si malý jak krpec. Ma si nedostane. Dostane? Ježišmaria. Čo chceš? Sused, však som na tvojom baráku, čo? Nemáš šancu. Nemáš. Musím si pre nejakú vec hovadiť, neviem. Proste ja pre to hovadiť. Nie, že sa ja... Double jump! Easy, ja som padol. Vyskúšame jeden trik. To som sa naučil sám. Nevidel som to aj len som sa to naučil sám. Naučil som sa to sám. Musím tu mať niekde vreco. Ježiš, tu je kýbel. Na čo? Ale žiadne vreca nemám, nič nemám. Mám chudý starec. Žiadne nič, žiadne vreco. Potrebujem tú vreco. Pane Bože. Sa zdá, že musím ísť obehnúť ten dom, ale ako. Idem von na záhradu. Se obejít. Obísť okolo kolečka. On si rozbil svoje vlastné okno. Ešte sadne na parapetu.
Parapeta, parapeta, parapeta. Chytil ma. To je dobré. A som sa zlakol. Tak. Neviem. Neviem, čo mám robiť. Proste. Ani neviem, kde je sused. To je najhoršia vec, čo ja viem. Musím si zobrať vankúšik. Prečo beha jak splašený? Hotovo. Však to je už dohraná hra. Ja by som si chcel najradšej pustiť Roblox. Radšej si idem pustiť Roblox. Len chvíľu musíte počkať. Vysledujte suseda a počkajte chvíľu. Som späť. Už som späť. A toto bude riadna bomba v tom